Takže čaute ľudia, toto je teraz, ideme hrať túto dvojku Evilman. To je iba ako keby skúška, to bude tak čo ja viem 9-10 sekundové video. Takže to bude iba také narýchlo, takže ideme dole. Dáme to tam. Ja toto hrám fakt, že druhýkrát. Dobre, sem to dáme. Čo? Toto sa dá, počkať. To sa dá? OK. To je celá dobré. Dobre, takže takto. OK, ale teraz budeme robiť takto, aby nešla ku mne. Takto. OK, dobre, prečo mi nejde? OK. Ona ide? Nejde. Ideme sem, lebo toto je najviac safe. Toto bolo ako prvé, OK. Ja som to nechcel ťuknúť. Prečo? Dole choď. To je fakt taká vec. Dobre. Ideme sa pozrieť, či tam ešte niečo není. Podľa mňa asi ne. Tam som niečo počul. Dobre, ideme. Nie, tam nejdeme, to bude robiť zvuk. Haluk. Dobre, toto dúfam, že nebude počuť. Pane Bože, prosím. Please. Nech to nebude počuť. Prosím. Dobre. No, asi nič. Toto sa nedá otvoriť. OK. Toto ideme teraz otvárať všetky. Takéto kamo, keby, že mám ja v škole. My máme také, že pod lavic, čo je? Drawing by Robert Weidl. To neviem, čo je za meno. My máme iba také, že máme normálny stôl a potom máme pod ním takú kovovú siečku. Okay. Sa nedá? Ešte nič som tu nenechal. Ne. Dobre, na tabuli nič. OK, ideme. Tu je Ježiš nakreslený. Aha. Tu majú asi výtvarku. Dobre. Takže ideme takto. Ja ináč v kuse hovorím dobre, neviem prečo. Preto tiež nič na všetko budem prehľadávať. Mamma mia. No poď, moja krásna. Poď. Nie, mine, ty si aká gramplavá, však nevidíš, ja som Ronaldinho. Ne, ona to bude počuť. Čupej si. Dobre. No choď. Dobre, kamo, čo? Jak to? No poď. Moc pomalá si. Poď, utekaj. Dúfam, že ona nevie výsť, počkaj. Dobre, ona nevie. Dobre, nevie nič. Neviem. Dobre, ideme dole. Kámo, toto pero. Prečo mi vyskočí YouTube, keď natáčam video? Welcome, peace, okay. Dobre, ideme to Ne. Som to ani nechcel ťuknúť, chod naspäť. Dobre. No, kamo. Šise, hola, ¿cómo está? Šise, konnichiwa. Čo ti dáva? Čo mám?
Bráško, tak to ideme využiť. No, to sa s tým nabíja. Mne sa vtedy nenatáčala jedna vec. Ne, kamo. Chytil nervy. Neviem prečo. Dobre. To... Dobre, moja pištolka milovaná. Jaminem. Dobre, ideme preč. Utekaj. Nič. To je jak to, že to je bloknuté. It's locked. Dobre, toto ide. Sme v obývačku. Kámo, to čo je? Však nič sa nedá Nie, Marienku. Kamo, dobre, bomboklad. Oh my god. Aj, jak sa mi to seklo. Čo, jaký je režim? Kamo. Usak ma zabil. Však inak vyzerá, by som mu dal už dávno lakťovku. I prehltal tú zem. Tú skriňu, čo tá bola. Dobre. Tu. Nič. Hi. Nič. Jak som vedel. Let's go! Čo, ja som v izbe. Nemôžete nič spraviť, keď som v izbe. Dobre. Chceme sa tam nakúknúť trošku. Rýchlo. Dobre. Takže. Čo? Niekto ide, sa mi zdá. Som nič nerobila, som dobrá. Can I help you? Ježiš! Mám nejaký kostok. Ja to môžem... Okay. Tu máš ty tlstá hlava. Dobre, ideme. Neviem, tam nejdeme. What the fuck? Poď, ideme sem. Pomoc. Dobre, ideme. Už, kamo, kedy vypadni? To čo je? Dobre. Ne. Ty tlstoch prehltneš ten obraz, kebyže v realite takto. Ne, ona robí ten... What is it? I'm so here. Ježišský, on je nejaký rituál na mňa. Takže nie, mi kóda. Stop singing that weird thing. Konnichiwa. Musíme počúvať, čo hovorí. I will give you everything if you fulfill my wish. May Eliza enter the flesh of this human creature. You're an ugly and evil nun. It seems that this spell has to be performed again. This is not the right child. Koniec videa. Dávajte odber, lajky, posielajte to kamarátom, dávajte komenty, vy nás tým podporíte a čaute.